Čaute, zdraví vás Mixer pri hre World of Tanks. Budeme hrať s Crusaderom. Dobre som to prečítal, čo? A tak, nebudem sa veľmi vykecávať a pustíme sa do boja. Ozaj, World of Tanks sme dlhšiu dobu nenatáčali, takže by neuškodilo. Copperfield. Copper. Skrus. Poď, Krusy. Ahoj, Ujo. Veka. Nechce sa mi. Vieš čo? Si biely. To neznamená, že ja som čierny. Ale nie. Nie som biely. Prostuk 3. Super. Poďme ťa nahradiť. A hneď nás zničia. Také. Perfektné. Je doma niekto? Kurník šopa. Utekaj. Ďaleko si nedoutekal. Škoda. O tak. Teraz to je naozaj hrozné. Čakajte, prosím, jasné, my si počkáme. Dobre, takže dočakali sme. A môžeme zase hrať. Teraz s 2. 9-2, 9-2, 9-3, 9-4, 5, 6, 7, 8, 9. A 20. Počujete ten rap? Sila, čo? Nie som úplne najzdravší, ale natáčať môžem. Bol som u Sadagara. No a čo? Ak sa vám tento diel nezdá veľmi vtipný alebo tak prepáčte, ale som chorý. To ma neospravedlňuje. Ale viete, čo ma ospravedlňuje? Jedol som sushi. To odoberá múdrosť. IQ. Chápete? Som si vymyslel práve teraz. Jej. Pozor, Wolverine. Wolverine, pozor. Pozor, lebo ťa zmixujem. Wolverine. No dobre, tak ja si ťa obídem. Počkaj. To je 28. Why? Yes. On nie jediný, kto chce bojovať. Hecer, môj najväčší nepriateľ. A zabili ste dvera. Toho nenávidím. Prepáčte, nemal som dobrý kurz jazdenia. Ne. Pozor! Skryjte sa. Niekto ma uvidel. Skryjte ma, niekto ma uvidel. Kurník šopa.
Presne tohto som sa bál. Ďakujem. Dape. Utíkej, kamaráde. Schytali sme to. Dobre, pokračuje sa dočakané. A posledná bitka s M3 Lee. Black Gold Vial. Stretnutí. No, som chlapý, ale idem do školy. A vy ma budete prenasledovať. Ale ak iba chcete. Väčšinou nechcete. Zaútočte. Ložka sefe, obsadte základnú, tak co mám robiť? Vidím ho, vidím tank. Vidíme tank. Vidím tank. A tam je druhý. Hehehe, trafil som sa. Zaútočte na nich. Na tie tanky. Dostal si to, co? Pozor, Mixel ide do akcie. A bum! Jo, zničil som ho. Pozor! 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 Dávajte si pozor, maličky. Sakra, ak sa tie striely tu len tak lietajú. Tam sa vám najprv pozrieť. Tam si tam. A tak poradte mi. Počkaj, pustma. Ja odchádzam. Ja ich idem zničiť. Ja, dlhoročný profesionál. Sakra. Tak, začína ma hnevať. No to viem. Predstav. Ale no tak! Nenicte ma. To som hovoril. Nenicte ma. Ale ne. Vy po svojom. Dobre, toto video. Tomuto videu je koniec. Takže aj celému svetu. Čaute, to už prehráme. Lebo som tam hral ja.